Ja, aj bože, dneska mám, ale veľké upratovanie, vyčistím toto jablčko, puj, ešte na plusem, aby to bolo leskle. Tak, jo, mám pekne vymalováno. Ja, jak mám fajne vyčisteno, tak toto sa mi ľúbi. Tak, a ešte, mohol bych trochu poutierať aj tú poličku, tak poličky poutierané. Teraz bych by mohol ešte poutierať okolo tej vázy, aj pod ňou, keď už tak možno. Alebo, neviem, čo mám skôr robiť, neskôr si vyťahnem tento vysávač, ktorý si žiadetka polietala. Jaj bože, čo to za čachry? Počkať, čo to? Jaj, je to nejaké čachry, prečo to fúka? Jaj, tie závesy letajú. Počkaj, možno, že keď to točím, tak to pôjde. Nie, to furt ide takisto, toto nemá spoločne nič. To treba toho zavolať. Hej, chuju! Slyšíš? Pri dole! Přijed dole! Čo ja mám tu furt čítanie pre... No čo je za... No čo je? No podívej sa, koukej! Mne to... Fúka! Také čachry. Bože, ta ty si blbý pošahaný, veď to musíš otočiť. Kúkej. Je furt toto isté. Tak počkaj, tak kde máš ten filter? Počkaj, kde máš filter? Boha, naraz tu. Á, tu máš žirle, tata ty si na hlavu postavený, tata ty filter máš na druhej strane, tato jak potom vysávaš? No teraz kús. Fuj, som slepý, mami, pomôcť, som slepý. Nie si slepý, veď si zasratý. Od toho bordelu. No po, zasral si mi koberec. No tak počkaj, ja ti ho pôjdem vyprať. Ti ho oprášim vonka. Tak, povypratať to tu všetko, dáme head stôl. Tak, zrolili ten koberec. Ja už ho roluji. Tak ťahám, to nejde, nepohnem, tam je tá skriňa. No, pomôž mi, už idem. Pána. Počkaj, to zdvinime to. No a teraz to vyťahne. No, okej, ale teraz čo? Kto to poťahne? No počkaj, mám nápad, jednu. Druhú, tretiu knihu, dajme tu knihy, a to takisto na druhej strane mi daj ty, tak. Tak, čaj! Nejde, ťahom! Bože, by sa to rozsýpalo. Mám nápad! Mám kladku, na ktorej sa obesil Janošik. Si uvyšiel gule ešte, pred smrťou. Tak ja to tu okľúčku pekne priviažem hotovo, môžeš ťahať. Navíjať. No navíjam. Tak a môžem. No zroluj to celé. Už som zroloval, ešte pocáhnem a hotovo. Tak. A máme to, môžeme jet. Počkaj, idem ti otvoriť. Oha. Oha, čo to nejde. Oha. Oha, ja sa poserem. Oha. Ježišmarja, ve tam je ta... Boha, ve tam je ta tá šňúra, boha. Poď na balkón. A ja fajčím, nefajčím. Nefajčí do keľu tam. Hýbaj! No. Spustím ťa dole. Uj. Je, jaká je to prča. Teraz ja. Uj. Počkaj, no držím ťa. Počkaj, pozor! No, do čerta, a koberec je v ryti. A nie, počkaj, v ryti není. Máme ho. Nice. Tak poď ho tam dať. Tak, ježišmaria, čo to netríme? Počúvaj, robíme to vôbec dobre? To som nechce držať. Asi jo. To počkaj, urobme to inak. Čaj, ježiš, boha, naraz tu, to kurňa. To kúkaj, aký ja mali, kolik trzom ho preznačilniť. Ne, ani náhodou. Tak, alebo to takto dajme. Tak, bum, bum, zlý koberec. Jaj. Ja ti dám jednu. Čo, chceš aj ty? No jo. Tak. Celkom, že to ide.
Tak vyťahaj ma hore. A ty si aký ľahký kruci. Jedem. Joj, a sem, ani nepotrebujem výťah. Už mám. Tak, zahaj. Abo ja vyťahám ten koberec hore. Vezmi ho. No a teraz mňa vyťahni, čo som ja ti vzduch? Pozor na hlavu, púšťam kovadlinu. No tak počkať kovadlinu. Videl som ruženú ha... Videl som ruženku! Videl som ruženku na uch. No tak pozdravuj si ju, hejže. Nestihol som. Tak jo. No, jednu to preseknúť. Presekni to. S radosťou. Boha, počkať. Boha, rýchlo to chyť. Chyť ten... Boha. Chyť to rýchlo. Dobre, tak už koberec je v ryti. Kúkaj. Ja to rozho... Boha, som to rozotral, som si zamastil ruky teraz. Boha, teraz čo? Dal bych si do nosa. No tak do... A to je dobrý nápad! Počkaj, ale ja... Tak, tu máš. Podrž. A ja. Ale ja som myslel do pohárika. No, dobre, rozotrie to alkohol, vedieš, že ravina, nie? No, tu máš ten Andipur. Týmto poučieraj. Boha, jaká sračka z toho vznikla. No to neviem čo je. Boha, no, kapesníček to vyrieši. Ne, to kapesník nevyrieši. To vyrieši Andra. Boha, aj tak to nepomôže. Mám nápad, tak to urobím. Počkať, ne, to mám môj koberec za 2000. A mám v ríči teraz koberec. To bol ten koberec od Aladina? Jojo. Ja, počkaj, narvem tu ten tu koleso, dám tam kvetinače, môžeme mať takú malú výzdobu. Tak tu máš. No, môže byť. Je, aké to krásne. Tak to už je iná robota, toto sme si teraz natreli. Tak. Jej. Fuj, ale ten muškáty strašne smrdia. Nie, keď dúfam, že tu nenaletia mi osy. No a aké, veď v tejto animácii osy nie sú. Oha. Tak jo. Ale stále to smrdí.